Dobre, pekne vypovedal. Keby oni vedeli, čo ja za to mám. Môžeš. OK. Tedy? Toto nevyzerá zdravo. To nie je zdravé. Pozrite, ako sa mi trasú za mi ruky. Bože, či sme pekní. A ty čo prosím ťa robíš? Sorry. Dneska sme odcvičili nohy, dobre? Ja si myslím. Tepero, máme tu tréning chrbta, pripravíme si tréningový nápoj. Dextróza, tu už som tam dal, lebo som si uvedomil, že nenatáčam. Čiže 50 gramov dextrózy, elektrolyty 10 gramov. By sme mali. Paráda. A 10 gramov glutamínu. A to pijeme počas tréningu. Tak. Čože? Že ja rád varím. Rád varíš? Nie. Rád varíš mne, hej? No jasné. Dobre, pekne vypovedal. Keby oni vedeli, čo ja za to mám, no bohužiaľ to sa nezdeluje. Sopenďal? Čo? Sopenďal, to je po cigánsky. Mne sa najviac páčia tieto poháriky, hej, samozrejme. Poháriky sme si požičali od brata. Dobre, Daurín už nemáme. Daurín bol, Daurín nie je. Bol, ale aj bude. Ideme. Veins, predtréningovka. Je to európska predtréningovka z Gymbimu, čiže to sa nepočíta, to je pre chuť. To sa mi viac páči. Boha tvojho. A to tu predelujem tebe. Hej, dobre, ty si Dobre, zatiaľ ale si otvor. Ja chcem prežiť. Takže, máme fatality, hej. Považuje sa za najsilnejšiu európsku pretréningovku, ale podľa mňa to je úplná pičovina. Káva je silnejšia, samozrejme, hej. Neberte to, deti. No daj si, no nie mne. No. Tak kámo nie. Veď ale, Máme pol gramu kofeínu. jebe ti. Ja som mal gram a šiel som do ministry. No dobre, to je pravda. Dobre, ujeb si tomu, nie je A toto pravda. si dáme tak štvrťku, hej? Lebo ja som toto v živote nemal. Mal som krek, ale iba taký, vieš? Do žily. Srandu si robím. Kámo, to je Ti bude veľa. dobre? Čo si kokot? Ja Bude nebudem, dobre. nebudem spať dneska. Tak, No počúvaj, ale toto vyzerá ako rakovina čistá. no. Dobre, zalejeme to. Jahodka smrti dneska a aj... Ale ja som Avenger, ja prežijem. To je Avenger. Shoutout Kikovi, ktorý Ja, to no, áno. nie je Zero Monster. Zero, Nie zero. Zero, to není Zero. Neprestaň. A bolo by aj takú lyžičku, kamoš. Ale zvuk, dúfam, že ste si užili. Kamo, už toto je chémia, toto není, neverím, že toto je zdravé. Čo? Tak sa pozri, ako to vyzerá. No, poviem vám takto. Tak to vyzerá zamiešané, hej, ešte horšie, aby ste vedeli. Toto nevyzerá zdravo. To nie je zdravé. Shoutout taxikárovi, no, aby som v rýchlosti povedal. Ja som z Horčí, takisto aj Matúš, vždycky, keď sme sa proste viezli spolu s taxíkom, tak sme rozprávali, obidva nezatvorili sa na most, ale dneska nastúpim do taxíku. Poviem, že bol v Bystrici, iba píčoval celú cestu, šiel asi 20 km za hodinu celú cestu. Išli sme sa na miesto 16 minút, asi 25, ale to nebolo to najhoršie. Najhoršie bolo, že proste držal piču celý čas, to neviem pochopiť ja. Taxikár má rozprávať. Kurva. Dobre, Kikovi som peknú kašu prichystal. Povedz, kedy môžem. Môžeš. OK. Na bombe? Dobre. Ale nie. Kurva. Ja si myslím, že môže byť. Moje sa mi Na bombe, slzy sa mi tlačia. Takže zober si kofeínovú lyžičku A s touto zjem. a z toho to zec, presne tak. S touto spapám. Presne tak, ja. Mi bude asi stačí, keď olíznem toto, nie? Hej, a budeš už nafetovaný. Že mi odjebe srdce, lebo pozrite, ako sa mi trasú za mi ruky ako kurve. A mám gram kofeínu, nie, gram 300, Matúš ma musí opraviť samozrejme furt. Písal som si s AI-om, povedal mi, že to nie je smrteľná dávka, ale prichádzajú úzkosti paniky, ja som paniku už mal 30 minút predtým, ako som si dal pumpu, čiže to s tým nič nemá. Ale každopádne, ak zomriem náhodou a bude sa chystať pohreb, tak na pohrebe jediná pesnička, ktorú chcem tam mať, bude funk. Taký funk, hociaký funk, na to je funk. Bože, či sme pekní.
Komu pakač ukážuješ? Mojim fanúšikom? To by som nerobil. Pozdravujem. Inak, nechcem nič, ale ja som povedal, Natoč ma hoca auto. ktoré? To je tvojho otca? Ozaj? Ty máš nejakého bohatého tatka. Teraz počkaj, ten starý Mercedes, alebo? A teraz budem musieť dávať preč ešpežetky. Ešpežetky. Nech to bubnuje. To môj otec bubnul. Tvoj otec všetko. Inak ja som si povedal, že do regečka nikdy nepôjdem už. Ty si povedal, že do Jimkovi. Nie, do Jimkovej. No Hej. ale kde som mal ísť tedy? Ľudia, on je švihnutý. Ide sa bušiť chrbátik. Poklopec mám otvorený. Nie. Ale Calvin Klein trenky si dal. Stráte musia byť. Obkakané ich máš? Dobre. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I've made it innocent, a feeling discontent. I'm not facing it all. That's it. Ale čo? Veľa bolo. Veľa bolo, Kiko, čo sa stalo? Joj, môj chlapček, veľa ti bolo, veľa. Vieš, to takéto ruky dvíhajú viacej. I want to take it all, standing tall. Fear I weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feeling discontent. A ty čo prosím ťa robíš? Veď máme ešte len chrbát. Sorry. Ako hodnotíš toto fitko? Úplne na kokota. Nechoďte sem. A prečo hádžeš takúto recenziu na takéto krásne fitness centrum? Chýbajú tu svetla, chýbajú tu zrkadlá, lebo ja sa rád obzerám. Som veľký narcis, to všetci vedia. Ale nepáči sa mi to, že je to cez dve kladky a nie cez jednu, to je prvá vec. Kokotina úplná, musíš to previazať na 4 spôsoby, podľa mňa, hej. A tu chýba svetlo. Chýba svetlo, tu to je. Nie, nemôžeme iba hubovať, ale všade inak je dobré svetlo. Je všade to Svetlo je super. Tu. Ale mne sa ešte páči, že sú takéto jednoručké OG, chápeš? Hej, OG Cítim sa železo je ako najviac super. líprist. A 70-ky. Lítka má ako líprist, keď som tu. Pozor, 70-ky tu máme. Ako dlho ich tu podľa teba nikto nezdvihol? Ja keď som tu bol pred týždňom, tak som ich dával na triceps, tak to som... Aha, hej, jasné. Ale som mal dve na sebe, vieš, aby... Som mal dve na sebe, vieš, aby proste... Mne to bolo málo akože jedna. držal ti to niekto. No jasné. A vlastne ty si to, jednou rukou si dvíhal a druhou si ti to držala pri tom. Hej. Ja už rozumiem. Ak chcete byť taký veľký ako ja, Matúš, tak počúvajte. Katy Perry, Legendary Lovers, proste najlepšia pesnička do fitka. Vyhádžeš sa z toho, jak kokot, jak keby si na testosteróne, ale to proste najlepšia pesnička. Pohode. Krčík. Dobrá bola, ťažká. Bola krásna, bola. Treba posunúť na vyššiu úroveň tréning.
Dneska sme odcvičili nohy, dobre? Ja si myslím. Aj piču si robím. Piču. Dobre, máš paprču. Hej, medzi nohami jednu, no. Dobre, veľký si. Pozri, dostal som na piču od Matúša, som dostal na piču, takže nechoďte cvičiť s Matúšom, bije ľudí. Ešte, aby keď máš takéto nohy, aby si nebil ľudí. Ale ozaj mi krváca lepšie. No, tento sa bál, že zomrie. Prežil to nakoniec. Ale tak. Pumpu si mal dobrú. Hej. Doma to neskúšajte. Nebudete si vidieť kokos. Dúfam, že sa vám video páčilo. Dajte like, odber, komentár a vidíme sa. Tepero!